Ahojte, vítajte pri ďalšom vydaní nášho podcastu Medzi nami zubami, ktorý vám prináša Curaprox. Moje meno je Eva Kimuličková a pracujem na marketingovej komunikácii a budem vás sprevádzať týmto podcastom a nasledujúcimi minutami s našou hostkou Dominikou Žákovou, maliarkou, koloristkou, maminou. Vítaj, Dominika. Ďakujem. Ako sa máš? Mám sa výborne. To bolo rýchle. A jasné. Áno, vonku svietím. Mám voľný deň. Áno. A ako by si sa predstavila divákom, alebo poslucháčom, ktorí ťa možno nepoznajú úplne, tú tvoju tvorbu? Som maliarka, ale rada hovorím, že som koloristka, pretože myslím, že väčšina ľudí ma pozná ako maliarku veľmi farebných obrazov. Niekto by asi povedal, že veľmi pozitívnych. To už si nedovolím hodnotiť ja. A tie obrazy sú abstraktné a odporúčam ich ideálne vidieť naživo. A ja ich odporúčam, jeden mám v obývačke, takže... Dominika, aký artefakt zubný si nám priniesla? Lebo každého hostia prosíme o nejaký predmet, ktorý je nejak spojený s jeho úsmevom, alebo s úsmevom jeho detí, alebo niečo podobné, čo evokuje proste zubné zdravie možno. A čo si priniesla pre nás? Hoci mi ako prvý artefakt hneď napadol môj taký fuchsiovo-rúžový obal na zubný strojček, ktorý som mala. Áno, obal som mala od môjho detka, ktorý bol zubný technik. Strojček už som mala od mojej zubarky. Ale bohužiaľ nenašla som ho, ale myslím si, že stále niekde u mojej maminy je. Takže škoda. Ale priniesla som artefakt, ktorý súvisí so zubami mojich detí. Keďže mám pocit, že posledných 7 rokov tie zuby stále nejakým spôsobom riešime. Aj kvôli tomu, že nie, že by som sa sťažovala, ale mojim deťom idú tie zuby strašne pomaly. Naozaj objektívne ultra pomaly. O tom netreba čistiť, zase to není vôbec zlé. Síce aj pomaly vypadávajú teraz už našej staršej dcere, ale teda naozaj to prerezávanie zúbkov trvalo a dokonca ešte trvá. Syn má 2,5 roka a stále tie stoličky si razia bolestivo cestu von. A mám tu takúto knižku, ktorá je v príšernom stave, ale ktorú sme mávali v aute a ktorú staršia dcera Laura postupne ohrízla a tak si uľavovala pri každej ceste autom. Takže je to mierne nechutné. Vždy som sa snažila na to upozorňovať, že treba na to dávať bacha, netreba papať knižku. Ale je to niečo, čo si určite necháme. A ja viem, že ty tiež žerieš knihy doslova, že si taký knihomol, takže možno sa to dedí aj takýmto spôsobom. Je to také symbolické. Ale vždy sa snažím to poňať trošku pozitívnejšie a povedať si, že ten čas, čo v noci prebdieme kvôli bolesti zubov, že to je vlastne darovaný čas a že s tými deťmi môžem byť viac. Inak by ste spali iba. Nuda. Trapné. No ja som si jeden zubný artefakt tiež pripravila, ktorý som našla v mojich zbierkach. A je to limitovaná kolekcia, ktorú sme s Dominikou vytvorili. Povedz nám niečo viac. Čo ťa inšpirovalo, aké vzory, motívy si použila? Boli to vlastne dva druhy kefiek. Jedné boli biele s takými geometrickými tvármi vo vláknach. A ja mám teda odložené tieto farebné. Je tam rúžová a tyrkysová pre našich poslucháčov. A farebné vlákna. Tak povedz nám niečo viac o tejto spolupráci. Ako sa ti to páčilo? Ako ťa to bavilo? A čo ťa inšpirovalo? No v prvom rade ma hrozne potešilo, keď si ma vtedy ešte v praveku oslovila. 2017, 18? No, podľa mňa. Môže byť? Možno, že 17. No ešte sme nemali ani jedno deti, takže. Áno. Pred našim letopočtom, pocitovo. A teda veľmi som sa potešila, pretože mojím odvekým snom, alebo možno ani nie snom, alebo intenciou bolo preliať ten svet mojich obrazov aj do reality. A to je vlastne aj taký väčší cieľ mojej práce, že nedržať umenie len v tej white cube, bielej kocke sterilnej galérie, ale vnímať umenie ako niečo, čo je dostupné ľuďom a čo je naozaj prepletené našimi životmi. Takže toto bolo pre mňa úplne super výzva. Veľmi som sa tešila, že si ma oslovila. A viem, že chvíľu nám trvalo, než sme našli to, čo bude motivom tých kefiek. Lebo najprv som sa to snažila poňať tak konceptuálnejšie a viac som vybočila zo svojej vizuality. Potom
sme sa tak nejak usmernili, že bolo by dobré pokračovať v mojom vizuálnom jazyku a tak vznikli tieto kefky, ktoré boli takým preliatím sa nejakej ody na radosť zo sveta obrazov až na tie kefky. A veľmi ma to bavilo si to tak ako na štvorčekovom papieri, myslím, že som si to prvý raz kreslila. Hrať sa akoby aj s tými obmedzenými mantinelmi toho, aké farby môžem použiť. A ja mám toto veľmi rada, mať nejaké mantinely a v rámci toho sa hrať. A potom samozrejme, keď som videla, že ľudia tie kefky používajú a majú to v ústach, tak to bolo proste super pocit. Áno. A stále ich mám pár... Máš ich odložených? Pár odložených. Ja niektoré som tie biele prišla, pravdepodobne som ich niekomu darovala, ale tieto ostali a veľmi sa z nich tiež teším, že ich mám, lebo je to taká spomienka príjemná. No ako si spomínala, teda si hlavne koloristka a nepoznám človeka ani umelca, ktorý sa toľko venuje farbám a vlastne podľa mňa tak ako cíti nejak tie odtiene a všetky tieto veci. A tak nám povedz možno viac o tom, že ako ty vnímaš tie farby, čo ťa na tej práci baví. A asi taká nečakaná otázka, ktorú podľa mňa dostávaš tak 116 krát v každom rozhovore, ale možno nie. A že či máš aj nejakú obľúbenú farbu, alebo sa ti tie farby viažú k nejakým udalostiam, obdobiam, alebo ako to vlastne pre teba celé funguje, alebo mne príde, že keď niekto takto je veľmi citlivý na tie farby, že tam musí byť niečo za tým, že ako keby to umenie. Vieš, ak napríklad, keď umelci ako keby počujú, že tak oni počujú podľa mňa inak ako my štandardne, že sa im to aj inak nejak zapisuje, inak to vnímajú. Tak povedz nám, približ nám to vnímanie. Ak by som sa snažila ísť do detstva, tak nemám tam nejaký bod, kedy som si uvedomila, že som nejak citlivejšia na farby alebo niečo takéto. A ani neviem podľa mňa úplne chirurgicky oddeliť tú časť mňa, ktorá vníma farby od zbytku mňa, lebo myslím, že to tak celé prerastie. Jedna. Som jedna. Som mnohoráka. Ale teda na farby som bola citlivá asi od nepamäti. Pamätám si úplne intenzívne presnú farbu stien našej detskej izby. Takú, no inak to bola skoro presne táto farba. OK, to je veľmi odvážne. Áno, a bol tam taký tapetový pás cez to a vždy som ako malá zaspávala pri pohľade na ten pás a pozerala som na tie farby. Pamätám si moje oranžové obdobie v detstve, kedy som chcela mať všetko oranžové sandál. Úplne si pamätám, ako som kvôli nim plakala v obchode s topánkami, že ja proste strašne chcem tie oranžové topánky. Ale nebolo to, že by ma k tomu rodičia viedli. Proste nejakým spôsobom to vo mne bolo. A celé toto možno sa tak vlialo do takého lievika, keď som mala možno 16-17 a bola som v Trnavskom jednom knihkupectve a uvidela som tam v knihe Vitamín P takú obrovskú nástennú maľbu Kataríny Grosse, nemeckej maliarky, ktorá bola vlastne len takými zhlukmi farieb, takou industriálnou pištolou nastriekaných do rohu veľkej miestnosti. Akoby niekto by povedal, že pritom taková blbosť. To by urobilo každé dieťa, to je štandardná reakcia. Ale vo mne tie farby vzbudili naozaj takú emóciu, že ja som v tom momente bola, že ale aj ja chcem toto robiť v ľuďoch. A naozaj presne v ten deň som išla k ocinovi do práce a začala som si googliť, kde sa dá vlastne študovať umenie. Lebo teda nikto v našej rodine s umením veľmi nič nemal. A tak som sa začala pripravovať. A nejak, nerozumiem ako, ale prijali ma. A na príjimačkách Desider Todt, monogramista TD, fantastický slovenský umelec, nejakým spôsobom vybadal moju citlivosť na farby. A až neskôr, už keď som bola študentka, mi povedal, že on tak trochu presvedčil ostatných profesorov, aby ma prijali. Že ten portrét, to nebolo nič moc vtedy. Ale že tie farby, že toho zaujalo, že niečo tam vidí. A úplne si pamätám, že časť príjmačkového zadania bolo, že namalujte fragment ateliéru. A ja som si vybrala len takú papierovú lepiacu pásku, ktorú som vyabstrahovala a použila som takú akoby neonovo žltú s kvapkou čiernej, ktorá vyzerá až tak limetkovo, s čiernou. A úplne som bola rada, že
Je super farebná kombinácia. A naozaj som netušila potom asi celý ten prvý rok, kedy som sa na VŠVU celkom trápila. Že toto bol ten moment, ktorý rozhodol o tom, aby ma prijali. A potom som mala celkom dlho také tmavé obdobie. Možno aj v živote, aj v maľbe. A po bakalárke, ktorá bola naozaj taká ťažká, čierno, sivo, skôr temná, som si povedala, že ja volím inú cestu. Čo nechcem, aby to znelo nejak toxicky pozitívne, alebo čo. Ale jednoducho nasmerovala som sa trochu inak. A vtedy nejakým spôsobom vznikli moje prvé kruhové obrazy, kde som začala experimentovať s farbou. Veľmi som nevedela, čo robím, len som tak išla intuitívne. A postupne mi prišlo, že vlastne farba je moja téma a strašne dlho mi trvalo, než som si to v sebe nejak obhajila, že je to dosť. Že vždy mi bolo akoby ľúto, že moje témy nie sú viac komentujúce sociopolitickú situáciu. A tak v konečnom dôsledku pre mňa aj toto je len nepriamejšie. A asi som aj zabudla druhú časť otázky. Potom, že aká je moja obľúbená farba? Áno, my milujeme farby, ako si určite všimla. Aj preto sme ťa oslovili, takže povedz nám viac o farbách. Nepoviem ti jednu, ale s istotou viem povedať, že posledných podľa mňa 7 rokov je to spektrum západu slnka. Povedzme od žltej cez oranžovú, ružovkastú až po neúplne červenú, ale takú povedzme koralovejšiu, oranžovejšiu. Ale inak je to smiešne, lebo ja som tiež celkom citlivá na farby a že presne takto ťa vidím. Že kedysi som ťa videla takú viac do ružová a že teraz mi presne príde, že si tak akože sa posunula do tejto roviny. Stále som posadnutá týmito farbami a niekedy si až musím hovoriť, že musím vyskúšať niečo iné, iba chladný obraz. A práve nedávno som riešila premaľbu jedného takéhoto obrazu, ktorý som celý vyskladala iba z chladných, takých ultramarinov a tyrkysov. A vždy mi na ňom niečo vadilo, že bol tam tak zastrčený v sklade a proste vadil mi. A nedávno som ho vybrala a doplnila som tam také teplé gradienty a zrazu mi funguje, takže nemôžem ísť proste proti sebe. Ale napríklad teraz by som si chcela dať takú výzvu, že skúsiť obraz vo tieňoch čiernej a sivej, pretože som si vyrobila prírodný pigment. A chcem s ním skúsiť experimentovať, takže uvidíme, či to unesiem. To znie veľmi zaujímavé. Ako je to s tvojim sebavedomím vlastne v tej maľbe? Lebo mám pocit presne, že si otvorila viac tých tém okolo toho, že si musela ako keby obhájiť sama pred sebou to, že vlastne či je tá farba a tá citlivosť na tie farby dosť a že príde mi, že ty si taký perfekcionista. Perfekcionista, podľa mňa. Niekto, kto rieši horoskopy, by povedal, že to, lebo som panna. Takže neviem, kauzalita, korelácia. No, ale teraz vážne, sebavedomie určite bolo a asi aj je mojou témou, asi ako mnohých ľudí. A keď som sem šoferovala, tak som rozmýšľala nad tým, že táto téma vlastne veľmi súvisí s úsmevom. Ako som sa kedysi usmievala na fotkách iba. Ale potom, aby bolo. Áno, nejak... To asi súvisí presne s tým, že to sebavedomie sa nejak vybudovalo, alebo som prestala niektoré veci riešiť a niekedy sa smejem až príliš. A mne príde, že tento switch urobí napríklad aj to materstvo, že si ako keby tak viac veríš, ale myslím si, že čo sa týka tej profesnej stránky, asi to môže byť trošku iné, ale... V rámci tej profesnej som jednoducho v nejakom bode prestala riešiť, čo by ako malo byť. A uvedomila som si, že keď ja si urobím tú cestu úplne svojou, tak to bude tak, ako to ja chcem. Veď som maliarka, nemusím niekoho poslúchať. Alebo náplňať nejaké predstavy. A v tom momente, kedy som si to nielen uvedomila, ale naozaj to uvedomenie mnou tak prestúpilo, tak vtedy som to začala riešiť výrazne menej, nejaké seba spochybňovanie, čo teda nehovorím, že som nekritická voči sebe, to vôbec. Ale v nejakom bode je hrozne oslobodzujúce
si povedať, a nebudem to riešiť. Teraz sa sústredím na to, čo si myslím, že moja práca potrebuje. A ak to nebude prijímané, alebo ja neviem, čo by malo byť tou metrikou toho, že či je to dobré, alebo nie. No, môže to byť môj vlastný pocit, moje naplnenie z tej práce, ktoré tam teda absolútne je. A potom z vonkajšieho sveta to, že či nejakým spôsobom prežijem v tomto super rýchlom svete. Zatiaľ prežívam, ale zároveň som na materskej. To myslím, že si dosť tvorivá na to, aby si bola iba na materskej. Takže jasné, že pochybnosti prichádzajú, ale už to toľko neriešim. A samozrejme pocit, že moje telo vytvorilo iné telo a potom sa o neho staralo a deti prežili. Áno. A prekvítajú, je úžasný. Ako pre mňa naozaj stále, keď tlačím ten kočík, tak mám pocit takej babice, že to som ja vyrobila. Presne. Halo. Ja presne mám toto, že takéto superhrdinstvo, že toto som urobila a toto vďaka mne žije, že to je proste ten moment. Mám zimomrievky, lebo a ešte to, že každý z nás bol niekým porodený. To je úplne fascinujúce, že tá najzákladnejšia životná vec, áno, život a smrť, ale sú absolútne pre mňa najdojímavejšie. A mám pocit, že aj tebe sa lesknú oči, lebo aj ja to tak cítim. Tie matky sa tak viac vedia dojať, si myslím, pri týchto témach. No ale keď sme pri tých témach materstva, aj pri tých témach ťažších dní, tak ja si spomínam teda pred rokmi pri prvej dcérke, že si mala taký aj post, aj článok o takom temnejšom období, že povedz nám, vráť sa, ak si to ešte pamätáš, pretože mne príde, že keď to prekonáme, že veľa vecí ako keby tak nejak vytesníme, respektíve, že máme to vyriešené a už sa k tomu nevraciame, ale že ak sa vieš vrátiť, tak poďme si povedať možno aj o tomto. Áno, iba možno pre tých, čo to nezachytili, lebo veď sú to roky, narodila sa mi vytúžená dcera. A 6. nedelie bola pre mňa ako taká šupa. Jednoducho mala som veľké úzkosti typu, že akoby som mala strach, keď sa zobudí, že čo bude pri tom. Ale akoby to bol taký čudný fyzický strach. Alebo napríklad mohla som kočikovať 20 metrov od Dunaja, ja som bola úplne premknutá úzkosťou, že mi padne do Dunaja. Také úplne nerealistické obavy, alebo Vicky, môj muž, odišiel do práce, ja som počula sanitku a hneď som mu chcela volať, že či je on v poriadku. Toto, chvála Bohu, trvalo len pár týždňov, ale aj v kombinácii s tým, že možno vtedy ešte mám pocit, že som nemala tak navnímané to, čo teraz beriem ako samozrejme, že tak niektoré deti sú proste prísavky a chcú byť na tom maminom tele non-stop. A ja som mala pocit, že všetkým tie deti nejak spia v kočiku, že veď budem to skúšať, nie? Alebo budem ju skúšať odkladať do tej detskej postielky. A tak, takže viacej som bojovala s tým, čo podľa mňa moje telo aj vedelo, že no tak si ju nechaj na sebe, bude všetko, bude ležkať na tebe, že chill. Že skôr taká tá predstava versus realita. Áno. A teda nevyspatá, ubolená, tých 20 kg, čo som nabrala v tehotenstve, som schudla, že za 10 dní, že to bolo veľmi fyzicky únavné. Každá mama pravdepodobne vie. Alebo každá mama, ktorej deti spia horšie. a cítila som to ako takú nejakú svoju povinnosť, to aj nejak odkomunikovať. Že mi to neprišlo čestné, tváriť sa, že všetko je easy, keď ako cítila som sa proste nepripravená na túto psychickú časť tohto materstva. A preto som si povedala, že veď zazdielam o tom niečo, že možno sa to niekoho dotkne. Pripojila som k tomu tú svoju najhoršiu fotku ever. Klobúk dole. Čo je, že fakt hrozná fotka, ale je to realita. A zároveň už podľa mňa horšiu fotku mňa nikto nikdy neurobí, takže nemusím mať obavy. Sama si sa. A strašne to vybuchlo, tento post. Potom ma oslovili aj Zenka, tam sme spravili nejaký rozhovor a
mám pocit, že som sa na nejakú dobu stala čosi ako ambasadorkou 600 nedeľa. A ja som to tak vnímala. Ešte predvčerom som stretla jednu známu na ihrisku a mi to hovorila, ja sa tak často vraciam k tomu tvojmu postu a k tomu článku, že veľa dievčat som aj poslala k odbornej pomoci. Je to super veľká téma. Dnes už sa to podľa mňa rieši o mnoho viacej. To som sa presne chcela spýtať. Je to iba 7 rokov, ale... Či máš pocit, že sa to posunulo v tejto téme? Hej, a dokonca som mala také, že keď nejaké moje mladšie kamarátky čakali babetka neskôr, tak som mala takú akoby správu vždy napísanú, že keď sa toto stane, je to v poriadku, nemaj obavy, že budeš mať pocit, že to bude navždy strašne ťažké, že to prežiješ to, že hej, každý povie, že to pominie, je to najhoršia rada tej utrapenej mame. A hej, a ja si myslím, že Ježiš, škoda, že som si to viac neužívala, že veď bola taká maličko, len tak krátučko, že fakt to rýchlo prebehne. Ale ten prvý raz, no to je taká zaťažová jazda, že aj z teba sa stáva tá mama. Prvýkrát to robíš? A prvýkrát a určite sa to stretlo aj s nejakým nepochopením. A hej, chápem, že keď sa niekomu narodí dieťa, ktoré nie je zdravé, alebo slobodnej máme v veľkej hmotnej núdzi, takých mám, sú tu tisíce a tisíce. Ja si uvedomujem zároveň svoje privilegium, že ešte som bola na tom super, super dobre. Mala som podporu manžela, okolia a tak, že si povie, že prečo plače. No to ale hej, nejaký smútok alebo ťažké veci nie sú súťaž. A no je to sranda, nečakala som, že to zasiahne naozaj také množstvo žien a nepreháňam. Dobre, kedysi to bolo každý týždeň, teraz mi tak raz mesačne niekto napíše. Ešte stále po 7 rokoch. Že mu tá správa pomohla. Samozrejme, mala som aj nejaké negatívne reakcie, hlavne od mužov. V zmysle? Že ty máš doma tú uplakanú? A podobne. Veľmi citlivá. Áno, ale pri najmenšom to podľa mňa dalo možno aj v rodinách nejaké diskusné body, akoby discussion points, že o čo sa dá odraziť. A aj možno pre ženy, ktoré majú väčšiu ťažkosť odkomunikovať toto, lebo ľahko podľa mňa to môže vyznieť, že sa neteší z toho bábätka, alebo niečo takéto. A pritom, podľa mňa v materstve extra platí, že dve protichodné veci môžu existovať naraz. Že ty môžeš najviac trpieť a zároveň byť najviac šťastná. Je to veľmi podľa mňa často takto. Hej. A u nás je toto veľmi spojené s tým spánkom, že ešte stále sa nám mladší syn budí veľa. A hlavne asi kvôli tým zubom, neviem. A trpím. Mám pocit, že polku dňa som často úplne mimo z tej únavy, ale zároveň už aj v tomto druhom kole materstva si to úprimne naozaj užívam. A naozaj viem, že v tých nociach, kedy budem hore a budem pozerať, že či už prišiel domov, alebo či je v poriadku, takže naozaj budem na toto spomínať. A keby som mala viacej energie, keby deti lepšie spali, tak kľudne by som mala aj za 3., 4., 5. dieťa. Ale je to krásne a náročné. No to chápem. A čo ti vtedy tak pomohlo najviac? Že pomohla ti tá tvoja práca a tie farby a vlastne nejak sa z toho odpojiť možno? Alebo ako to vnímaš spätne? Že možno, že dneska si mnohí prechádzajú, mnohé mamy alebo rodiny prechádzajú takúto situáciou a že možno nejak ich naviesť na to, že nielen im dať ten recept, ktorý naozaj podľa mňa funguje v tom materstve, že všetko je dočasné a že to prejde, ale možno... Najprv pomohlo čisto fyzicky sa zotaviť. Samozrejme, absolútne super, veľmi pomohlo to, že Viktor, môj muž, ma počúval. V zmysle, keď som vyjadrila nejakú svoju potrebu, tak na to reagoval. Mal vtedy akoby normálnu prácu, takže samozrejme jeho možnosti boli nejak obmedzené, ale vedela som, že mám sa na koho obrátiť. A hrozne mi pomohlo to, a toto nechcem, aby to vyznelo zle, lebo podľa mňa ľahko to môže vyznieť tak, že viním tú mamu, ale keď som akoby začala viac počúvať samu seba,
čo sa strašne ľahko povie, ale ty vlastne v tej spleti môžeš nevedieť, že čo je počúvať samú seba. Pre mňa moje počúvanie samej seba vyzeralo, keď sme mali mladšieho syna, vyzeralo tak, že ja som bola absolútne odovzdaná tomu, že on proste chce byť fyzicky na mne skoro celý deň. Ja som si spravila také hniezdočko na gauči s vodou, snackmi, s iPadom, s ťažkými filmami, pri ktorých viem, že by som inokedy neobsedela. A ja som naozaj, keď on chcel spať na mne, keď inak plakal, on nevydržal v postielke spať ani že 10 sekúnd. On hneď plakal. A keby som mala toto prvý raz, tak by som asi ošedila. Ale tento raz som sa tomu proste odovzdala a som si povedala, že toto je naozaj super krátke obdobie. Narodil sa v novembri, už v marci to bude úplne inak, keď sa dovyvíja, keď prejde ten 4. trimester. A to bolo vlastne úplná pohoda. Úplne hneď by som si to zopakovala. Som nová. A potom som mala set takých super pravidiel na psychické prekonanie ťažkej noci. A najväčšie pravidlo, že po prvej káve už sa o noci nehovorí. Že už sa neľutujem. Akoby, že vypijem si kávu, dovtedy môžem povedať, že to bolo hrozné, že to čo bolo. Dám si prvú kávu a potom koniec. Neriešim to, ale neupínam sa na to, že to nejakým spôsobom dospím, lebo aj tak spal na mne, takže to sa nedalo dospať. A snažila som sa mať veľmi takú peknú spánkovú hygienu, nepozerať pred zaspatím do mobilu, v noci hlavne, keď sa zobudil, nečekovať, že koľko je hodín, že preboha, on je 7-krát hore a je ešte len polnoc. A podobne. A toto mi hrozne pomohlo, naozaj. A pri prvom kole materstva, pri prvej dcere mi pomohlo uvedomenie si, čo vlastne súvisí aj s tou maľbou, že veď to môže byť tak, ako si to ja nastavím. Že ja teraz tu nemusím nasledovať nejakú tradíciu, že takto má vyzerať materstvo a žena sa musí obetovať pre deti. No ja to neberiem ako pre obetu. Absolútne som vymazala toto slovo z môjho slovníka. Opäť je to isté privilégium, že nejak mám takého muža, že si to vieme nastaviť. A veľa žien toto nemá. Ale teda my sme po mnohých diskusiách si to nastavili tak, že aj ja som vedela pracovať. Hej, väčšinu tej práce som robila s deťmi v nosiči, kým spinkali. Alebo najskôr v hlave, až potom áno, fyzicky. Presne. Ale nastavila som si to, chvíľu mi trvalo. Ja som mala výčitky ešte, keď boli v tom nosiči, že oni asi nejak cítia, že ja myslím na tú maľbu. Ale keď som sa od tohto oprostila, tak to bolo úplne v pohode. S Julkom som bola prvý raz v ateliéri, keď mal 14 dní a hej, stála som chvíľu na nohách, nebolo to veľmi komfortné, ale mne to pomohlo psychicky, že dobre mám miesto, kam môžem vypadnúť z toho bytu a prebalujem ako im niekde inde, ako doma, ale veľmi mi to pomohlo. Ano. A ateliér je prirodzený habitat tvojich detí dodnes všakže? Úplne. S Julkom tam teraz chodím trochu menej, lebo vo fáze 2,5 roka treba rozlet a je to často také deštrukčné. Ale aj tak, akože myslím si, že môj level vnímania, harmonia a deštrukcie niekde inde, že myslím si, že tam úplne krásne vedia fungovať. A s Laurou mávame 2-krát do týždňa po škole akoby výtvarnú a niekedy to nesilím, niekedy tam len tak akoby chilluje a potom si ide robiť svoje, ale máme tam pár akoby takých ostrovčekov, ktoré si vždy tak obehne, že chvíľu si niečo maluje, potom mi pomáha oškrabávať akoby akryl zaschnutý z takých nádob a potom si robí pucle z lazaňového cesta. Wow, to je inak dobrý tip, že na lazaňové takéto sušené cesto si niečo nakreslí, potom to naláme a má z toho pucle. OK. Áno, alebo proste má tam také papierové zvieratka, po ktorých maľuje. Kreatívna mama, je na nezaplatené, si myslím, v tomto veku. Svoje interpretácie mojich obrazov, čo je ultra zlaté a má taký cit pre farby.
A Som sa presne chcela spýtať. aj pre kresbu, že ona je už niekde úplne inde. Ona podľa mňa kreslí lepšie než ja. Je to úplne úžasné. Vidím, že nekritická áno, mama sa v tebe ozvala. vôbec asi nie som objektívna, ale samozrejme, že som. A takže majú cit pre farby, vidíš to tam? Aj u mladšieho, alebo Áno, majú nejaké preferované farby? Alebo... Áno, u nás teda u mladšieho samozrejme funguje to, že začal hovoriť farby aut. Blue car, red car, neviem čo. Nejak sme podchytili, že vie ich hneď dvojazyčne. A často vidím, že si vyberá veci podľa farby. Mal dlho také červené obdobie, teraz myslím, že prichádza modré. A dcera to od jej nejakých 2-3 rokov je vôbec nie, keď som do toho napríklad, čo si oblieka. Vôbec, samozrejme. Plním skriňu. Ale ona si vyberá. Nejak to filtrujem a ona si vyberá fakt od 2 rokov musí mať zladené ponožky, spodné prádlo, oblečenie, úplne super. Takže je to fascinujúce sledovať. Áno, ja si vždy hovorím, že môjim projektom nie je prezentovať sa cez deti, takže aj keď je to niekedy bláznivý outfit, vždy to má nejakú pointu. To sa mi páči. Ale snažím sa do toho nezasahovať, iba ak by išlo o nejaký zápal plúc. Tak. Áno, u nás sa tiež chceli nosiť šaty na ramienka, keď bolo -5 vonku a ťažko to bolo vysvetliť, takže vtedy vrstvíme. Ale Jarinka, áno. A spomínala si aj Vickyho, tvojho partnera, a presne mám pocit, že máte taký veľmi pekný vzťah, vyrovnaný, že vlastne si delíte tú prácu okolo detí, povedzme, a tak nejak ako nápol, respektíve ako, že robíte všetko spolu. Tak povedz mi, že ako si udržať takéto partnerstvo aj pri tých deťoch, lebo mám pocit, že tie deti naozaj zátrasú. No, ja v prvom rade by som povedala, že som mala ultra šťastie pri výbere partnera. Že, v zmysle, že podľa mňa veľa žien, alebo teda ja som nemala ani páru, na čo sa pozerať pri výbere partnera v ohľade toho, že raz budeme mať spolu deti a že aké kvality by ten muž mal mať. Jasné, že vnímala som, že je to láskavý človek, veľmi všímavý, vždy si pamätá nejaké detaily, to, čo som pred rokmi povedala. Je to taký človek ľudí, ten Vicky, že má nejaký dar. Ale nevedela som vôbec, že čo nás čaká v tom partnerstve a rodičovstve. Takže klop. Dobrá práca. Mala som super šťastie, ale zároveň tiež my sme mali ako debaty, že sa Vicky nenahnevá, keď poviem, že raz tak ako trepol, že no ale veď mňa by švihlo, kebyže som bol iba s dieťaťom doma. Dobre, precíť, čo si povedal. A to bola akoby taká naša ustanovujúca diskusia na túto tému, že áno, ale že mne nie je nejak biologicky dané, že mňa neklepne iba z tej 24-hodinovej starostlivosti, že áno, je veľa dní, kedy si poviem, je to o mnoho radšej by som bola celý deň s deťmi, ako tu sa lopotila s nejakými zmluvami alebo balením obrazov alebo niečo. Ale hej, život je komplikovaný a zároveň akoby tá celoročná starostlivosť výhradná o dieťa je únavná a naozaj si neviem ani predstaviť, aké náročné to musia mať single rodičia. Ale teda po nejakých diskusiách sme si našli nejaký systém, ako fungovať. Snažíme sa tráviť čas aj o samote, akože my dvaja o samote, čo samozrejme ešte teraz, keď máme 2 deti, je to iný level. Neviem, ako to robia ľudia s 3 deťmi, lebo my sa snažíme mať akoby solo časť s každým dieťaťom. Takže máme akoby taký rozvrh, v aký deň je kto s akým dieťaťom. A všetci spolu sme vlastne len v piatok, sobotu a nedeľu. Lebo inak to proste sa nedá. A do toho sa snažíme vždy si nejak zorganizovať stráženie pre deti, čo už teraz, keď Julko má 2,5 roka, je trošku ľahšie. Aby sme vedeli byť na rande. Včera sme boli na noci literatúry, z čoho sa veľmi teším. A
Ale je to ťažké, ale pomáha, že komunikujeme, Určite. snažíme sa neurážať, hovoríme, čo nás trápi. Niekedy je ťažké vôbec verbalizovať alebo si uvedomiť, čo človeka trápi, keď máš pocit, že stále tlačíš nejaký deficit spánku, času pre seba, práce. Je to ťažké, ale zároveň asi sme mali šťastie aj, že sme sa vôbec našli, že si proste rozumieme. Neviem. Neberiem si za to nejaký obrovský kredit. Mala som šťastie. A máte nejaké spoločné rituály? Lebo viem, že napríklad je to naša Curaprox téma, že, ale aj sa to hovorí, že keď dvaja ako napríklad chodia naraz spať, alebo si spolu umývajú zuby, takže vlastne to vie byť taký akože bonding rituál, kedy nejak ako sú si bližšie. Áno, náš rituál sú skôr asi spoločné večere. Ráno tým, že my ešte kvôli Júkovmu spánku spíme na striedačku pri ňom, tak vstávame každý iný čas podľa toho, kto vezie koho do školy a podobne. Ale tie večere sú asi taký náš rituál. Keď bol Júko menší, tak rituálom bolo nosenie veľkej filtrovanej kávy do postele. Takéto krátke poľutovanie. Ešte si sa mohla opustiť, ešte bola káva teplá, hej? Okay. Áno. A bohužiaľ zuby si naraz nemôžeme umývať, lebo máme jednu sonickú kefku s 2 hlavicami. Chápem. Áno, dúfam, že aspoň farebne rozlíšime. Áno, ja mám základňu pomalovanú takým trblitavým lakom na nechty. A sme späť pri tom rozlišovaní kefiek a dneska už máme hlavice farebné, ale áno, toto bola naša téma v Curaproxe dosť intenzívne a pár rokov. Je to téma, ale vlastne umývame naraz zuby deťom. Takže to je bonding time. Áno. A majú Curaprox kefky. Teraz Laura má takú peknú rúžovú. Rúžovú. Áno. A mala predtým sonickú a radšej si teraz čistí. Je to super, lebo myslím si, že pri tých malých deťoch presne, že oni sa potrebujú najprv manuálne ako naučiť motoricky zvládať to umývanie, takže super, že ste to takto vyriešili. No a keď sme teda pri týchto rutinách a zuboch, tak si poďme povedať. Máme takých set otázok, ktorý dávam každému hostovi a bude to, že rýchle, ale budeš odpovedať. Áno. Dobre. Umývaš si zuby hneď po zobudení alebo až po raňajkách? Až po raňajkách. Koľko po raňajkách? To už čo mi osud nadelí. Aha, okej. Aké ranné problémy nastanú. Chápem. Máš nejakú večernú rutinu, okrem kozmetickej? Možno? Milujem si kľudne, že viac kôl, čo mi sonická kefka dá. Umývať zuby, je to taký môj čas pre mňa, taká meditácia, kedy už som tak na polceste do ríše spánku. Áno. Aj ten zvuk tomu pomôže. Zvuk tomu pomôže a Vicky sa vždy smeje, že ty koľkokrát si to pustila. Ja neviem. Ale hlavný výsledok, takže... Áno, a sedím pritom na zemi a keď je zima, tak sa opieram o radiátor. Ja sedím na záchode, musím sa priznať. Tvoja najobľúbenejšia zubná pomôcka, ktorú nikdy nevynecháš? No, kefka. Ale momentálne experimentujem aj s rôznymi druhmi medzizubných kefiek. Robím si také vnútorné hodnotenie. Pozor, tam nevyberáme podľa farby a podľa veľkosti. Áno. A áno, práve toto je, že viac mi vyhovuje viacero veľkostí mať na moje zuby. To je normálne. Takže máme plný košík toho. A kedy si bola naposledy na dentálnej hygiene? Pred 2 mesiacmi. No, dobrá práca. Treba ísť každých 6 mesiacov, takže... Aký máš vzťah k svojim zubom a k svojmu úsmevu? Lebo zachytila som, že teda detko bol, myslím, že technik. Tak asi si možno, že aj vyrastala s nejakou väčšou znalosťou? Práve, že nie. A veľa vecí som sa podľa mňa naučila o zubnej hygiene až neskôr, možno, že až s deťmi. Mám pocit, že veľa traum si naša generácia preliečuje. Je to tak, no. A musím povedať, že svojho zubára som sa enormne bála. Aj každej návštevy zubára. Ak som mala pokazený zub, tak to sprevádzalo nejaký pocit viny a takého zahanbenia. A zároveň tak musím povedať, že s deťmi naozaj prechádzame úplným preliečením. Majú úžasného zubára Adama. A tam chodí aj Mila. Je to
Je to naozaj úžasné a až som taká dojatá, aj som to minulé doktorke povedala, ktorá akoby zastupovala Adama, že naozaj tie návštevy aj vo mne niečo tak preliečili, lebo naozaj tie deti tam nejdú s plačom, aj keď Julko ten prvý raz sa proste bál, lebo nevedel, čo ho čaká. Jasne. Ale zvládajú to super, mám pocit, že Laura sa tam teší a je to naozaj pekný zážitok a nie zážitok strachu, hanby a bolesti. Dneska už tá návšteva tej pedostomatologickej ordinácie vie byť pekným zážitkom a hlavne treba začať čím skôr a ideálne nejakou pozitívnou skúsenosťou. Presne, že sa tam zahrajú, povedzia sa na kresle, je to farebné, tak je to predsa len iný zážitok ako my, keď sme vlastne to mali ako strašiak v detstve. Presne, takže to je také pekné. No super. Máme takú tému, že ideme ochutnávať zubné pasty. Dominika neochutnala všetky. Aj keď si tým mentolová si hovorila. Áno. Napriek tomu chceš ochutnať? Áno. Tieto naše ja mám ochutnané ovocné. Tie, čo majú moje farby, čiže oranžovú a rúžové, ale túto žltú som... To je taká citrusová. Otvoríme za chvíľku. Dobre, tak Dominika si vybrala tasting našich zubných past Bio a keďže sme veľmi skvelo vybavení v našom štúdiu, tak ti ponúkam jednu paličku, ktorou by si chcela začať. Sú to zubné pasty, ktoré teda neobsahujú SLS, sú jemne bieliace a chutia rôznymi chuťami ovocí a sú trošku aj mentolové. Tak ale povedzme si, že aké sú tvoje preferencie. Ktoré ovocie máš rada? Ja by som práve naopak chcela začať nechceš byť sklamaná. Mojou antifavoritkou. Ešte som ju nechutnala, takže nechcem ju akoby vyradiť z tejto súťaže. Ale videla som, že je tu sladké drievko, tak sa povie? Lekožice? Lekožice. Áno. A to je pre mňa taká kontroverzná chuť. Uvidíš. Veľmi mi to... Uvidíš, že je to moja obľúbená nechutí pasta. ako aj samotné to sladké drievko. Takže, ale zároveň je tam černica, takže... Poď na to. Poď do toho. 6-7. Počkaj, takto. Vôňa, veľmi dobre. No a necítim tam to sladké drievko, čo hodnotím ako pozitívum. Áno. Skôr tú ovocnú chuť to má. Skôr tú ovocnú chuť a snúbi sa s tou štiplavejšou chuťou pasty. Takže neposúvaš ju zatiaľ na posledné miesto? Neposúvam ju zatiaľ na posledné miesto, ale podľa mňa bude ťažké nejakú posunúť. Dobre, povedz si, že ktoré chceš pokračovať kľudne. Potom chcem pokračovať touto, lebo mi prišlo Aha, ja som to prehltla. Nevadí. Nemusíš to vyvolať. Také sú dobré, že... Áno, pokračujem touto, lebo mi príde kontroverzné opäť dať pri chuti gin tonic. No je tam borievka, uvidíš. Áno. A to je borievka. A čo je persimonie hormikaki? Áno. Je tam trošku aj citrusu, takže... Takže ochutnáme toto. To som zvedavá. Táto voní tak dospelácky. Počkajte, čiže posúvam na predposlednú priečku modrú. Toto by som dala, že tam mi chutí kúsok menej ako táto. Dobre, zatiaľ sme takto. Dobre. Ja by som možno začala, že je to, že 1, 2. Lebo ešte nevieš. Áno, dobre, poďme. 1, 2, ale... Ideme zelenú? Poďme na zelenú. Áno, tu som ešte nemala. Ja toto odložím. Tu si ešte nemala. Áno, použijem opačný koniec. Je tam jablko a aloe vera. Nice. To voní úplne ako zdravý človek bežiaci ráno po nábreží. Také. Áno, lebo však zdravie zubné je veľmi ako komplexná téma. Táto je super. Posúvam na prvé miesto. OK. Dobre. Máme horúceho Čiže favorita. máme 1, 2, 3. Áno. Teraz teda poďme tú moju stranu. Toto musím sa priznať, je dlho môj favorit. Je to broskyňa a merhula. Leto. Broskyňa a merhula. Vôňu necítim pri tejto. Možno už som si prevoňaná. Prestimulovaná. Táto chutí tak, ako dnes vyzeráš, že máš také Dusty Rose. Aha, okej. Líčka. A áno, prepáčte, som to z farby. To je normálne.
No. No teraz neviem, či sa to celé neposunulo. Ale nechávam jablko na prvom mieste. Dobre. Toto je druhé. Toto je tretie. Toto je štvrté. Fakt? Uh-huh. Som ťa sklamala teda môjim Nie, vkusom. práve že chutí dobre, ale táto je zaujímavejšia. Skúsi k nej takto pivo, lebo ona vonia podľa mňa dosť marhulovo. Tak toto cítim, ale z tej ďobky som to necítila. Možno už sú tam pomiešané. Máš slinky všeho druhu. Dobre. Áno, a teraz sa pokúsim nebyť zaujatá, lebo toto je tvoja obľúbená. táto je moja. OK, melónová, A nech sa melón, páči. prosím. To, kto by nemal rád melón? No tak, hlavne teraz v lete. Áno, ďakujem. No, je to taká, že klišé melónová vôňa, ale ja mám veľmi rada tú klišé. Áno, to máme všetci. A myslím si, že aj pre deti je toto veľmi obľúbená voľba. No máme áno, toto by melónovú úplne detskú frčalo aj pasku. medzi deťmi. Ale počkaj, to som nemyslela, že táto má byť posledná. Hovorila Tu by si som štvorka. dala, tu by som dala sem, na druhé miesto. OK, takto sa nám to A posunie. teraz to ešte viacej premiešam, že túto teraz dám na tretie. Aha, OK. Dobre. Áno, asi bola vytlačená. A teda poďme na poslednú, grapefruit a bergamot. To je taká Čo vlastne citrusová. bergamot? Taký čudný citrón? Taký malý, ak sa nemýlim. Možno sa mýlim. Ale myslím, že to je taký malý šišatý citrónik. Ja mám hrozne rada grapefruit. Vytlačíme? Môže byť, že tam bude taká olejová časť najprv. Voní super. Citrus. A toto je také ráno na talianskom pobreží. Nie len farbami, ale aj slovami vieš veľmi dobre opísať zážitok. A toto bude môj favorit. Alebo. Asi by som to zajtra zoradila úplne inak, ale dnes volím viacej prekvapenie ako istotu. Áno, aj také sú dni, skvelá práca. Ale dobre, takže toto je zaradenie podľa Dominiky Žákovej. Dominika Profesionálnej ochutnávačky past. Však aj koloristky, aj ochutnávačky, aj rozprávačky. Veľmi ma to s tebou bavilo, ďakujem za tento zážitok. Veľmi to bolo príjemné a verím, že sme otvorili aj také nečakané témy. Áno, nečakala som nebolo to toľko úplne... materstva. Toľko materstva. Aj keď som priniesla toto. Tak som asi z toho otvorila týmto. A ďakujem veľmi aj vám, že ste sledovali ďalší z našich podcastov Medzi nami zubami, ktorý vám prináša Curaprox. Ďalšie diely, keď vás zaujal a bavil táto naša časť, tak nájdete na YouTube Curaprox Slovensko alebo na vašich podcastových platformách. Budeme sa tešiť na budúce, majte sa krásne.